Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Učím sa tu po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole frázy. Evet, lütfen. Evet je áno. Prosím. Takže yes. A prosím. Môžem aj trochu zvýšiť hlas. Selam je ahoj. Inglizce bilmiyorum. Neviem po anglicky. To nie nám určuje to my. Buď neviem, alebo nehovorím. Vyskúšame tú verziu neviem. Alebo ako vidíme aj tu, nehovorím po anglicky. Evet, Türkçe. Evet je áno, ale nemám to preložiť, mám to napísať po turecky. Áno, po turecky. No a teraz to napíšem znovu. Tento raz bez zvukového doprovodu. Viem po anglicky. To by malo byť to i s bodkou veľké. Takže dáme túto šipku. Toto by tu malo byť. Takto tuším aj pôvodne bolo. A viem. Takže to my vynechám. Môžem tam pridať ešte aj ja viem po anglicky. Ben. Nehovorím po anglicky. Takže do toho slova pridáme to my. Bilmiyorum. A som na konci.